Jaké plody. Jak sa to uvolilo. Dobre, to bolo adrenalín, poďme. To bolo husté, Mišo, to bolo do natočenia. Máš to natočené? Pohoda. Dáš to na Bookpass. Bookpass. Si potrebuje jebnúť nejakú paličku. To dáš míkom, pohoda. Je bráto. Ja som si rozebal ruku o kameň. Kúkaj, ven, ty to chceš šupnúť? No to sa nezastavíš, kámo. To sa nezastaví. Keby tam neboli tí listy. Andrej, aha. Keby množšie pršalo včera, alebo tak, to by bolo aké ústené. Sa nechcem zajebať. Bolševický, oný scout. To sa bojíš spinky. Jasné, už ma mrzí, jak som si ruky zašpil. Oho. No, už sme dole. No poď zakonči to voľako. Sa o tom? Jediné. Čo tu zakončíme teraz? A ešte sa odfoď. V jumpy si odfoď ešte tvár. Ruky zazjebal.